Čo to je? Nazdar, diera. Počul som, že si dneska dobre nejak vyholená a rád by som sa s tebou najebal, keď je to možné. No, tu keď pôjdete ďalej, tam je kurvinec, tam zaparkujete auto, môžete si to tam rozdať s niekým iným. Si dobre nachňapaná, ako vidím. Bol ty vodec? Nie, ja vôbec. Nepila si vodec? Ja som dneska dobre v piči. Tomu ver, kurva. Sa mi nepostaví. Čo povieš? No tak, u mňa končíš, kámo. Do piči. Inak je pekná. Dobre to smrdí. No.